Čau. Dneska skúšame tú najhoršiu bravleku na svete a nie je to šelená, je to táto typečka. Schválne si skús tipnúť dolu do komentárov a ja ti ju za 2 sekundy odhalím. Raz, dva. Áno, ak si správne uhadol dole v komentároch, je to Pam a teta vás tu už zdraví. Ja to nebudem zdržiavať, daj si niečo dobré k piťu, k papáňu, nezabudni na like, odber, blížime sa k 100 odberateľom a dneska ti idem vysvetliť vlastne o čo ide, budeme vlastne, alebo teda ja budem hrať za Pam, budem ho hodnotiť, zahráme si 3 dokopy hry z troch, fakt neviem ľudia rozprávať, z troch rôznych vlastne map. No a ohodnotíme Pam, že či by som s ňou ešte chcela hrať alebo nie. A na záver sa opýtame aj teta, že či sa hej Pam vôbec páči a skoľko hej vlastne hodnotí. Takže máme tu prvú mapu a to je vlastne, nie je to duo, ale sú to takto more bounty. Dneska chceme niečo nezvyčajné a inak minulé video sa vám veľmi páčilo, čo je Among Us. A ak by ste chceli viac takýchto videí, tak určite si ho bež kúknuť. No a poďme na to. Tete má takéhoto more myšiačíka, ja mám teóriu z Brawl Starsu, že 0,0, kamo. Inak dúfam, že sa ti páči toto video. Inak veľmi sme rozmýšľali aj na tom, že by sme opäť natočili nejaké video z FC Mobile, ale nebolo na to čas, ale ako som kúkala, tak vás dosť baví, takže uvidíme, kamo. Kto nevie, o čo sa v tomto videu, alebo priemerne more v tomto videjku, alebo more v tomto, prečo to opakuje more? More toto video reálne točíme more, že o 8 večer, pretože sme si povedali, že prečo nie more. Kámovi. More. Kámo, normálne, tak ma niektorí ľudia, akože kámo. Úplne, že more. Máš nejaký problém? Si ho vyrieš. More. Toto mám more, nenávidím týchto ľudí sprostých, že nevedia ani čo je Pamka, kámo. Teraz budú more všetci hovoriť, že fuj, však more Pamka. Však tu nikto nemá rád more. More, keď ho niekto má vole na, kámo, že na, neviem, more, na veľa, kámo, proste. Kámo, ja neviem more dneska rozprávať, kámo. Ja neviem, či toto video nebudeme točiť oznova, pretože ja som taká ľava, kámo. Choď, kámo, proč, Emska, nemám na teba vôbec, to je taká kámo. Sere, však sa pokúkame. Kámo, my sme reálne. Nedávam, kámo, bounty nám proste nedú. Nie, kámo, proste nie, kámo. Kašľate na to, ideme na ďalšiu mapu a to je Waypoint 5v5. Kámo, more, neznášam Pamku, kámo. Pamka je more, od dneska more najhoršia bravlaka na svete, kámo. Úplne, že more najhoršia, kámo. Kámo, teď nám píše, že more nevadí ľudia. Ale ja som vytočená, jak more astrojanský pes, keď mu nedáte koza, ale iba šlúbku od kuráťa, kámo. More... Ešte more nová bravlerka tu ide, more... Bomba, more... Kámo. Super. Kámo, more... Ak ti vadí, že furt hovorím more, tak si vypočuj toto. More. Aby si sa vieš, more. Čo máš nejaký problém, vole? Ja mám Pamku najlepšiu, more, bravlerku na svete, kámo. To je lepšie jak Edgar, more. Lepšie jak more nejaký dynamite. Kámo, ktorý po mne hadia a si myslí, že je cool, kámo. Ja som astrojanský pes, ak si nevšimol. Dobre, typeček si nevšimol. Máš nejaký problém? Ja mám štít, ak si nevšimol. A tým štítom ťa viem aj kuchnúť. Máš nejaký problém? Ak sa ti niečo nepáči, tak chod za astrojanským psom a daj mi kúra. To je najviac prehajpené video všetkých čas, pretože mám na tú Pamku také nervy, že by som aj more neviem čo robila, kámo. Kamo, tu je nejaký Chester, kamo, a jeho zabíjajú, kamo. Ja na teba už nemám náladu ti tu more dávať nejaké medkidy, alebo čo to je, more. Kamo, tá typka nová má tak... dala taký kura astrojanské psíka. Tu máš, kamo, zožer si tie
plaštičky, či čo to máš za koltíky, more, ešte nás aj more, teraz si ma vyprovokoval na level, more, 12 miliónov, triliónov v sekunde si ma teraz vyprovokoval. Čo si o sebe myslíš? Že more, že tu na nás budeš dávať nejaké dynamajtiky, tak sa pokakáme s teba, nie? Kámo, toto video, kámo, konečne, more, tete ide bomby, kámo. Si myslí, typeče, kámo, 10 kg, ja som dvakrát, more, som dala, akože si nemyslíte o mne, že som nejaký pán, kámo, v rohli. Si u mne nemyslíte, more, daj like a odber, lebo budeš mať, more, nešťastie do konca svojho života a to nechceš, more. Potom tu budeme mať ďalšiu špeciálnu mapu a to nie je žiadna, more, špeciálna, kámo, GG. Ale máme tu Brawl Ball. Kámo, more, ja na vás vybehnem, jak nedáte ten odber, kámo, blížime sa ku 100 odberateľom, tak akože, more, mohol by si pridať do šľapania a furt nekúkať len tie naše videá, ale dať aj na ne odber, pretože máme málo zľadnutí jak peščuňa, ešte, more, jeden typek natočí, more, video, more, o tom, že hladká psa má to 200 miliónov zľadnutí a my tu točíme parádny content a máme v tom, more, nič. Kámo, ty buď ticho, lebo nemám na teba nervy, kámo. Jak nechceš prísť o uši, alebo čo to máš, jak nechceš, more, prísť o tvoju palečku milovanú, tak buď ticho, hej, buď ticho. Lebo ťa prestanem komentovať, kamo, a to by si neprežila ísť tú palečku tvoju. Či lízatko, more, s lízatkom sa nefacá, ale dáva sa to do úst, aby si to mohol žrať, more. Si nemyslí o sebe, že tu chodíš, more, nejaká nabušená typečka z TikToku, ktorá si myslí o sebe, že je nejaká strašná sigma, ktorá si tu myslí, že bude búchať druhých ľudí nejakým lízatkom. Ťa v škole neučili? Či ty ešte, more, si babatkou, more. Ešte nám aj gola dajú, more, nejaký video. No to ste prehnali, kamaráti, to ste prehnali na plnej čiare, kámo. Si myslíš, že keď si zapneš nejakú, kámo, sprostú hyperchargeku, tak ty myslíš, že ti neodoláme, kámo. Si nemyslí o sebe, že si niečo viac ako my traja dokopy. More, my tu máme Colta, najväčšieho frajera z všetkých časov, more, prvý, more, či druhý, či koľkatý, to nevadí, more. Tu na nás nebudeš hať, more, žiadne kivlíky tvojej slavy, či čo tu to robíš. Ja ti tu takto zavarím takú kečku parádnu, budeš, more, jesť nejaké výtrusnice s kvetov, či čo. Ty si o mne nemyslíš, že som nejaká troska, ktorá tu len, more, komentuje všetko okolo seba, o nejakú lízatku, či palku, či čo to máš, nikoho to vôbec nezaujíma a už ma s tým sereš, kamo. Už ma normálne som skapala od hlasiviek, kamo. Prestaň ma opovať, že sa ma More, mňa zabije vlastný človek, akože ty ideš niekde, tebe dali, more, nejaké, neviem čo, či do videa hovoriť nebudem. Tebe dali, more, nejaké, máš si psychicky na tom v poriadku. Tak ja. Ja, more, mám 310, kámo. Oni ma reálne zabijú, more, z nulovej diaľky, kámo. Ja sa cítim, jak, more, v uzatvorených priestoroch, čo tam ľudia proste chodia, v nejakom múzeu sú, more. A táto tu furt s tou pálkou prostou chodí a si myslí, že je niečo ako my, keď máme takú lízatku, more. Ešte nám to aj gola, daj no šup. To je taká... Samozrejme, nezabudni na like, odber, to bolo pre toto video všetko. Čau.